Ako získať kvalitné vzdelanie? V prvom rade kvalitného vzdelávania je málo a je to dotovaná aktivita. Musí to byť výhodné aj pre vás, teda ten, kto sa chce učiť, aj pre vášho učiteľa, aby mal dôvod vás učiť. Obaja musíte mať motiváciu. Aká môže byť motivácia? Jedna z motivácií je finančná. To znamená, platíte učiteľovi, ktorý vás trénuje. Druhá motivácia je barter. To znamená, daný učiteľ vás učí a vďaka tomu vy robíte jemu protislužby. Niečo, čo on potrebuje a nechce sa mu robiť alebo nemá na to čas. Ďalšia motivácia je čisto váš záujem. Učiteľ vás bude učiť iba kvôli záujmu, iba vtedy, pokiaľ to bude spestrenie a bude rád s vami stráviť čas a bude mať pokryté finančné a iné potreby z iného zdroju. Ďalšia vec je, kde získať kvalitné vzdelávanie. Jedna z možností si vybrať priamo osobu, ktorá vás bude učiť. Napríklad, ak sa chcete naučiť o podnikaní, nájdete si podnikateľa, s ktorým by ste vedeli spolupracovať, ktorému pomáhate. Teda jedna osoba. Ďalšia z možností je nájsť aktivity, ktoré sú dotované z iného sektora, napríklad školstvo. Tak som sa napríklad dostal na letnú filmovú školu. Naučil som sa veľmi veľa o filme, ako sa robí, ako myslí strihač, scenarista, kameraman. A bol to za zlomok komerčnej ceny, pretože je to aktivita dotovaná školou, univerzitou. Ako doplnok. Priestory majú, techniku majú. Môžete sa učiť od ChatGPT. Nie vždy vám odpovie pravdivo, ale je bezplatný a častokrát presnejšie ako Google. A môžete sa učiť z YouTube. V tom prípade odporúča naučiť sa po anglicky. Fakt, väčšina dobrých materiálov je v angličtine. V slovenčine, češtine toho fakt málo a častokrát to nie je úplne presné. Alebo môžete sa učiť na vlastných chybách. Toto je pomalé učenie. Áno, tak získate skúsenosti. A boli to. Ak chcete získať kvalitné vzdelávanie a našli ste naozaj kvalitného učiteľa, ktorý vás posúva, držte sa ho. Nezahoďte ho. Vďaka tomu môžete získať vzdelanie, aké nemá väčšina ľudí v dnešnej dobe. Fakt, kvalitných ľudí je na dnešnom svete veľmi málo. A nielen na Slovensku, ale celosvetovo.